Kamaráde, poznáš transsexuálne piče, woke piče a tieto nové smery, ktoré sa dejú v dnešnom svete? No, slyšel som o tom. Ja som zistil, čo je najlepšia vec na nich. No. A to je tá, že oni sa nechajú kľudne pojebať aj pred svojím vlastným frajerom, ktorý je neutrálny, bipolárny a neviem čo. Lebo oni to berú ako strašne oslobodzujúce, že máme proste super polygamný vzťah, hej, že poďte vás všetci pojebať, poďte 3 a 4, ja si tu ľahnem, on sa bude pozerať na to a on vám poďakuje, ešte vám aj zaplatí a idete domov, vieš. Čistá robota, nič v pohode. Kámo, ale to je přece píčovina tohleto, kámo, kdo by do toho šel? Nie, ale tak sú takí ľudia, hlavne tu na. Veď to sám vieš. Hej, pravda. Sám to vieš, že sú. My máme s tým skúsenosť. Ale to ako hovorím, že to je toho výhoda, hej? No, že ako všetko odsudzujem, ale toto je super. Píčovina, kámo, no píč. Oh my god, ty vole.